Veľmi som rád, že dnes máme takéto vysielanie s významným hosťom, ktorý je predseda parlamentného výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie. Je to poslanec Národnej rady, inžinier Rudolf Huliak. Chcel by som vám ho trošku priblížiť. Na Slovensku, myslím, je to postava politická, politicky by som povedal veľmi známy človek, taká kontroverzná postava, ktorý hovorí tak, ako myslí. Čiže jeho výroky sú veľmi často prepierané a veľmi často je na ňo útočené, lebo on hovorí svoju pravdu. Ja by som ho chcel privítať v našom vysielaní a na úvod by som mu dal teda slovo. Budeme veľmi radi teda na to, aby sme sa spoločne porozprávali o aktuálnych veciach, o výsledkoch eurovolieb na Slovensku plus o aktuálnej politickej situácii. Takže, inžinier Huliak, vítam vás vo vysielaní a odovzdávam vám slovo. Dobrý večer, prajem. Trošku ste ma zaskočili, pretože čakal som nejakým spôsobom formou otázok, že bude nejaká debata. Neviem, čo by tak zrazu zaujímalo našich poslucháčov. Chcem týmto pozdraviť najmä poslucháčov aj z Čiech. Myslím si, že nie som v Čechách neznámy, pretože už sme mali viacero spoločných debát aj s pánem Skálou a dá sa povedať, som aj dosť poznateľný, keďže som bol v Čechách aj s pánom Okamurom na terajšom stretnutí vlastne na Pražskom námestí, kde sme boli spolu s celou frakciou ID, tak asi úplne neznámy nebudem ani pre českých poslucháčov. Čo tak povedať skrátka o sebe? Myslím si, že ja som taký nováčik na politickej scéne a trošku tak aj kontroverzná postava kvôli tomu, že skrátka našiel som dieru na politickom trhu, ktorá bola v oblasti tém vody, pôdy, lesa, slovenského vidieka, poľnohospodárstva, lesníctva, agrárno-lesníckej podstaty Slovenska ako takej, a vlastne prezentáciu toho, čo je nám tak odjakživa blízke. Prešiel som si tým politickým vývojom, dá sa povedať, od roku 2019, keď som kandidoval na kandidátke istej, už nemám ani chuť menovať tú stranu, pretože viaceré strany, respektíve, ma sklamali tým, že vlastne snažil som sa presadzovať slovenský vidiek a by som povedal takú národovosť, kresťanstvo a sociálny rozmer politiky na Slovensku. Až nakoniec sme sa museli ustabilizovať v národnej koalícii, kde som bol predsedom až tesne do volieb parlamentných 2023. A v rámci koalície s SNS, Životom a Patriotom sme po vyhrážkach pána Matoviča museli pozastaviť členstvo vo vlastných stranách, zdať sa funkcií predsedov, aby sme neboli napadnutí, že sme nejakým spôsobom vlastne išli podvodne v rámci koalície a nie v rámci otvorenej kandidátky SNS. Pane inženýre, vy jste na začátku řekl, že byste byl rád, kdybyste dostával otázky, tak já mám spoustu otázek. Jedna z prvních otázek zní samozřejmě, nebo týká se voleb do Evropského parlamentu. Mezi tím, co v západní Evropě, to znamená ve Francii, zejména v Německu, vyhráli v podstatě těm konzervativním opozičním stranám volby mladí lidé do 30 let,
tak u nás v těch východních zemích tady ti mladí volili spíš ty progresivce a ty takzvané liberální demokraty. Němci to vysvětlují tím, že na tom západě ta mládež už vlastně ztratila víru v dobrou budoucnost s těmi liberálními, zelenými, pirátskými, progresivistickými stranami, že už zjistili, že tam prostě budoucnost nemají, takže se vrací zpátky ke, nebo uchylují se ke konzervatismu, kdežto tady u nás je to v těch mladých lidech pořád pevně zakořeněný. Můžete mi říct váš názor na to, proč tomu tak je? Je to velmi jednoduché vysvětlenie, kto pozerá trošku na politický vývoj a tak v globálnom merítku sveta, tak vie veľmi dobre, že tieto postkomunistické krajiny východného bloku Európy, by som povedal, sú tak 20 rokov zhruba pozadu vo všetkom, čo sa týka vývoja vo svete. Teraz nechcem povedať, že sme zaostali, ale ako by tu tak neskoro doznievali tie jednotlivé politické, kultúrne a iné prúdy v rámci, dajme tomu, toho amerického sveta, lebo keď povieme si, že časy hippies tam boli a k nám dorazili zhruba o 15-20 rokov neskôr, časy najväčšieho, by som povedal, mafiánstva aj všetkého k nám dorazili po revolúcii v 89. Takisto je to pomaly s drogami a so všetkým, čo to prináša. Ako keby sme my boli taký dozvuk tých negatív toho západného sveta. Keďže bol pravý opak, dá sa povedať, vekovej štruktúry, ktorá vyhrala na Slovensku oproti tomu, že teraz konzervativizmus je módou prozápadných krajín a tých mladších vrstiev obyvateľstva, tak presne toto je toho svedkom, že Slováci mladí sa teraz uchyľujú k liberalizmu, progresivizmu. Ale povedzme si otvorene, že všetci veľmi dobre vieme, my Slováci sme vždy boli proste pod jarmom niekoho. My Slováci sme nikdy neboli naučení sami sebe vládnuť. A je tomu pomaly do roku 89, kedy sme vždy boli niekým ovládaní, vždy niekým niečo diktované, vždy niekto na nás parazitoval. A z toho vychádza potom plynule aj to, že skrátka u nás tá mládež teraz nabieha za ten liberálno-progresívny štýl diktovaný zo zahraničia, ktorý, dá sa povedať, momentálne plzní všetky krajiny východného bloku, tých obyvateľov treťotriedných, ktorých nás Európska únia stále za treťotriedných má. Svedkami sú z toho inak balené potraviny, inej kvality a všetko, čo s tým súvisí v rámci Európskej únie. Tá likvidácia, obsadenie našich trhov, likvidácia našej konkurencieschopnosti, snaha skúpiť našu pôdu, lesy, všetko prírodné bohatstvo, dostať sa na naše trhy a proste naozaj, ako keby sme boli vo vývoji trošku niekde prispali dobu. Čo ma na druhú stranu teší? Nedali sme sa nahovoriť ani na celoplošné testovanie, očkovanie, viete veľmi dobre, že testovanie síce bolo, ale aj tam nie v takej miere, ako by si predstavoval každý, ale to očkovanie vlastne dokázali na seba len tí ľudia v tej hranici 40%. A to je už zarážajúce, že na túto vlnu sme im nenaskočili. Sme najhorší v predaji aut na elektrický pohon. Ani toto ešte k nám tak chytro nedobehlo, aby sme sa tak úplne opantali tým Green Dealom, tou falošnou dogmou ochrany klímy, CO2 a podobne. Čiže tí ľudia v tej vekovej hranici od 40 rokov vyššie, ktorí ten konzervativizmus a vlastne tie tradičné hodnoty majú štepené ešte z čias pred rokom 89, v nás ešte stále ostali. Čo ma veľmi teší, pretože
tá dekadencia tej doby by sa na nás bola popísala oveľa, oveľa horšom a väčšom rozmere. Tak preto je tu tento následok, že u nás volili liberálno-progresívne živly tá mladšia generácia. Zase si otvorene povedzme, že máme tu nejaký stav subverzie, čo je vlastne náuka o získaní územia bez jediného výstrelu. Pamätám si, ako to od nás Paľko Ľupták, náš renovovaný ekonóm, prišiel s touto teóriou, prebratol vlastne starých čínskych, dá sa povedať, umení boja, ako sa zmocniť územia bez jediného náboja, jedinej vojny. To znamená, tá subverzia je rozobratá na tri také štýly. Prvá časť je demoralizácia, ktorá tu nastúpila po 89. Druhá časť je destabilizácia, ktorá ruka v ruke s demoralizáciou prebieha od 89. Či to bola malá vlna privatizácie, veľká privatizácia, či to bol rozpad, rozklad nášho národného hospodárstva, aj v rámci vstupu do Európskej únie, likvidácia našej meny, likvidácia našich podnikov, strategické podniky Slovenska už osamostatneného kúpili vlastne zahraničné podniky, ale štátneho charakteru, podotýkam. Čiže tu si vezmite ten paradox, že my začiať Dzurindu a Mikloša sme si predali naše národné klenoty, naše strategické podniky, naše sliepky, čo znášajú zlaté vajce a držia ekonomiku štátu, zahraničným, ale štátnym podnikom Európskej únie. A teraz vlastne máme fázu destabilizácie ruka v ruke s tou doznievajúcou demoralizáciou, kde nastúpil vo veľkom liberálno-progresívny štýl života, aj keď veľmi ma mrzí jedna vec, že tá mladá generácia im na toto naskočila. Veľmi dobre vieme časy, keď pán Kiska, bývalý prezident, chodil po stredných školách po 15-ročných deťoch, ktorí následne v 18 rokoch, po 3 rokoch jeho prezidentského mandátu sa stali voličmi jeho bezduchej strany na čele s Remišovou a ním tzv. Za ľudí, chodí mi stále porozumieť za ľudí, lebo tak sme ich prezývali. Čiže tu sme boli svedkami toho, ako sa krásne manipulatívne dal zasiahnuť do vývoja našej mládeže. Plynule to prešlo do toho liberálneho progresivizmu, aj keď naša mládež a všetci ostatní, ktorí mu tomuto prúdu politickému podľahli a tejto idei, že si nedali ani tú robotu, aby si nejakým spôsobom vo výkladovom slovníku cudzích slov pozreli, respektíve v charakteristike politického štýlu pozreli, čo ten progresívny liberalizmus znamená, pretože vzniklo toto niečo v rámci revolúcie priemyselnej, že ten liberalizmus bol odvodený z ekonomického a priemyselného rastu, kde vlastne liberalizmus bol v prvom rade štýl doby, kedy bolo umožnené každému so všetkým podnikať a vlastne uvoľniť trhy v rámci tých podnikateľských činností. Čiže dá sa povedať, tento progresívno-liberálny štýl vznikol na základe obchodu, na základe podnikania, na základe progresu. Progres znamená niečo napredujúce. Liberálny znamená tolerančný. To znamená, že to malo byť niečo napredujúce a tolerujúce. Kdežto my sme sa dostali do prudkej, nenávisnej totality, kde politikov, včetne mňa, vypínajú zo sociálnych sietí, ktoré sem boli infiltrované zahraničím, zahraničnými tajnými službami, zahraničnými ambasádami. Zámerne nebudem nejakým spôsobom konkretizovať, aby som aj vám neublížil a aby som neupriamil už aj tak dosť upriamenú pozornosť na nás všetkých, pretože máme, dá sa povedať, proti sebe nepriateľa, ktorý disponuje neohraničeným množstvom finančných prostriedkov, neohraničenému množstvu prístupu k mainstreamovým médiám, respektíve médiám hlavného prúdu.
A takto nenápadne z fázy destabilizácie sa snažili prísť k fáze normalizácie. To je tretia fáza subverzie s tým, že tá normalizácia má poskytnúť nejakú jednotu, formu, rovnaký meter na každého, skrátka rovnaké pravidlá a rázne pravidlá v spoločnosti. Táto fáza žiaľ sa im nepodarila. Pretože po tejto fáze občania demoralizovaného, destabilizovaného štátu by boli skočili komukoľvek na tú ľúbivú strunu normalizácie, kto by ho bol ponúkol. A práve v tom je čaro subverzie. Toho najstaršieho systému boja, ako sa zmocniť územia bez jediného náboja. Chvala Pánu Bohu a chvala všetkým silám a energii spojeným v slovanstve a vďaka zdravému rozumu slovenského národa sa nám toto podarilo v rámci volieb parlamentných 23. roku zachrániť, oddialiť skazu Slovenska a nastúpiť cestu záchrany Slovenska, ktorá spočíva v tom, že sme Slovensko pomaly zachytili za golier padajúceho do priepasti pod 45-stupňovým uhlom. Dá sa povedať, že sme prebrali právu štátu. Čo to máme za muziku? Sekundička. Paráda. Už sa to vyrobilo. Môžem naviazať, keď teda si sa prerušil. Prosím ťa, čo si myslíš, skús mi povedať taký tvoj názor, čo by sa stalo, keby tie voľby vyhralo Progresívne Slovensko? No, z titulu toho, že som bol v rámci kampani pomaly v 130 obciach a mestách, najazdil som od zhruba novembra až po september 70 000 kilometrov po Slovensku. Debatoval som sa naprieč politického spektra asi so všetkými, kto na slovenskom národnom politickom spektre existuje. Rokoval som asi so všetkými malými stranami v rámci Slovenska a so všetkými občianskými združeniami a s tými poznatkami, ktoré som nadobudol v globálnom politickom hľadisku, ktoré nám ponúkala vtedajšia doba, som zistil jednu vec. Tá pandémia následne na to, do nej zapojená Matovičová, Hegerová a následne Odorová vláda plus energetická kríza, ruka v ruke plynule, ktorá prešla, dá sa povedať, s vojnou na Ukrajine, mala za následok totálneho rozvratu verejných financií a zadlženosti Slovenska. Boli sme totálne otestovaní, do akej miery poslušnosti sme boli schopní zájsť v rámci pandemických opatrení, ktoré veľmi dobre viete, ako zlyhali. Pripravili pomaly o život 35 000 seniorov na Slovensku. Následky vakcinácií budeme sanovať možno ešte niekoľko desaťročí. Máme tu absolútne prudký náraz rakoviny, prudký náraz ženských problémov, problémov v rámci niektorých odborov lekárstva, čo sa týka hlavne neurológov, ale aj ostatné nevysvetliteľné príčiny úmrtí z titulu krvných zrazenín, mozgových príhod, infarktov, zlyhania organizmu ako takého, imunity. Čiže veľmi dobre viete, kam sme boli schopní zájsť a čo sme boli schopní stolerovať. Slovensko ako jedna z krajín nebola schopná derogovať od medzinárodného dohovoru o ľudských právach. To znamená, všetky, podotýkam, absolútne všetky pandemické opatrenia boli v rozpore s týmto dohovorom. Ktokoľvek teraz by sa odvolal na Medzinárodný súd o ľudských právach, vyhrá, pretože Slovensko skutočne nedodržalo nič v rámci tohto dohovoru z titulu tých pandemických opatrení. A čo som s týmto všetkým chcel povedať? Predstavte si, že do stavu financií,
Kde dnes musíme sanovať 1,6 miliardy verejných financií, aby sme sa vošli do nejakých medzí, kde nás Európska únia nebude považovať za krajinu, ktorá krachuje, respektíve na pokraji bankrotu, kde nestíhame už našim HDP sanovať verejný dlh a kde vlastne sme sa dostali v rámci predražených energií k totálnej, ale totálnej nekonkurencie schopnosti našich domácich najväčších zamestnávateľov, napríklad v klube 500, ktorí už pomaly vyvážajú svoje know-how a svoje podnikateľské činnosti do Indie a do krajín tretieho sveta, de facto aj BRICSu. Keď si vezmeme odzbrojenie slovenskej armády a náročnosť zhruba záväzku 2% HDP, čo predstavuje okolo 2 miliárd ročnej investície do zbrojenia, ruka v ruke s rozvratom školstva, zdravotníctva, hospodárstva, nekonkurencie schopnosti v potravinách vzhľadom na 1200 kamiónov, ktoré dovážajú potraviny na Slovensko každý deň, základné potraviny, do obchodných reťazcov, ktoré vyvážajú svoj kapitál za hranice. Dnes máme HDP okolo 115 miliárd, kde vlastne my sme schopní 85 miliárd vyviesť za hranice vo forme automobiliek a obchodných reťazcov, ako som spomínal, tak si vezmite, že aké malé HDP sa točí a ostáva v rámci Slovenska. Keď toto všetko spočítam, čo som vám vymenoval, plus bohapusté rozhadzovanie Matovičovej, Hegerovej, Odorovej vlády s tým, že Smer predtým disponoval štátnym rozpočtom 18 miliárd a títo, ja to poviem doslova a do písmena, farizei, blázni a deštruktéri vlastnej krajiny a zapredanci a vlastizradci dokázali po posledné 2 roky minúť po 36 miliárd. Uvedomte si tie čísla, ktoré hovorím. 18 miliárd bol rozpočet Slovenska a oni dokázali po 2 roky minúť po 36 miliárd. Čiže Slovensko dostali do katastrofálneho stavu. Do katastrofálneho stavu. Z titulu hospodárskeho, ekonomického, energetického a hlavne sociálneho. Tu si treba uvedomiť... Prepáč, a teraz si predstav, že by oni poskladali vládu. No a teraz si ma nenahal dohovoriť. A toto všetko sme tu mali pred septembrom, respektíve októbrom 23. A teraz si predstavte, do tohto marazmu by bol prišiel Mončiči a tie deti z PS, ktoré sú čerstvo vystudovaní právnici, zahraničím namotivovaní, ich retorika, slovná zásoba je ohraničená výrokmi v parlamente, ktoré im robí umelá inteligencia na základe pár kódových slov. A títo analfabeti, ktorí za sebou nemajú žiadnu podnikateľskú stopu, žiadnu dráhu životnú, málo ktorý z nich má za sebou nejakú úspešnú kariéru v podnikaní, respektíve v nejakom inom odvetví národného hospodárstva, že by bolo viditeľné niečo po nich, by boli prebrali túto krajinu. Viete si vôbec predstaviť po váhe tých slov, ktoré som vyriekol pred týmto, čo by bolo bývalo zo Slovenska? Ja vám poviem čo. Následné ďalšie zadlžovanie, absolútna deštrukcia slovenských hraníc. Viete veľmi dobre, s čím začal Odor. Taká vlna migrácie tu v živote nebola, kde sa nám tu čierni moslimovia a Afričania povaľovali po uliciach južného Slovenska, kde sme sa stali s krajinou, ktorá bola krajinou prvotnej evidencie týchto ľudí v rámci vstupu do Európskej únie. Takže bolo skutočne už tou vládou, ktorú vymenovala tou úradníckou vládou Odorovou, tá deštrukcia Slovenska započatá. Pán Boh zachránil Slovensko na poslednú chvíľu, keď nás všetkých osietil, dokázali sme sa pospájať
a dokázali sme tie parlamentné voľby vyhrať a zostaviť vládnu koalíciu Smeru, Hlasu a SNS. Toto bol medzník, kedy sme nastúpili záchranu Slovenska. A pevne verím, že sme to potvrdili aj v prezidentských voľbách. Akurát sme doplatili na to, že sme zaujali zlú stratégiu v rámci eurovolieb, zvlášť my na kandidátke SNS, pretože my sme deklarovali, že ideme síce potiahnuť SNS do eurovolieb, ale spôsobili sme pravý opak, že jednak tí ľudia nechceli, aby sme odišli a aby sme vlastne robili tú službu pre našu spoločnosť tu doma. A druhá vec, nemali sme ani osobnosti, ktoré by výrazným spôsobom chceli do toho Bruselu odísť. A tým pádom dopadli pre klub SNS tie voľby z 1,9%, ako dopadli. Takže jediné šťastie, že vlastne uspel Smer spoločne s Hlasom a jednoducho majú viac, väčší mandát ako to PS, ktoré síce vyhralo a bolo to taká smiešná výhra. A ďalší problém bol ten, že práve voliči spektra európskych volieb, naši voliči sa nezúčastnili týchto volieb. Pretože náš volič je konzervatívny, má negatívny vzťah k Európskej únii, k NATO a jednoducho si povedal, v dvoch voľbách sme zabodovali a čo nás po Bruselu. A toto bola veľká chyba. Pretože zase sa tam dostali ľudia typu Hojsík, Viezik, Odor a spol, ktorí budú nič iné nerobiť, len špiniť do vlastného hniezda Bruseli, donášať, ako je Európska únia v rozpore s našou legislatívou, ktorú sa snažíme prijímať na záchranu nášho hospodárstva, nášho slovenského občana, ktorá jednoducho by mu pomohla lepšie dýchať, lacnejšie žiť, pomôcť mu dopestovať si, dochovať si produkty bežnej dennej spotreby v rámci potravinového priemyslu a všetko, čo to prináša. Pretože spoločná poľnohospodárska politika Európskej únie je likvidačná a pre naše poľnohospodárstvo zvlášť. Pretože už pri vstupe do Európskej únie farizej Fígel a spol z KDH vtedajšieho dokázali Slovensko absolútne predať. Absolútne predať. To znamená, že podmienky pre našich poľnohospodárov boli totálne nevýhodné. Dodnes dotačná politika pre Slovensko je likvidačná. Aj z titulu dotovania, aj z titulu, dá sa povedať, pesticídov, z titulu dusičňanov, čiže náš poľnohospodár je minimálne o 40, ak nie 50% znevýhodnený voči poľnohospodárovi v krajinách Európskej únie. Takže toto je zhruba také vysvetlenie, čo by sa stalo v prípade, keby boli vyhrali. Prosím ťa, ja ti dám takú otázku, ktorú asi ešte nikto nikomu nepoložil. Čo si myslíš, že týchto ľudí ako Hojsík, Viecik a Odor vedie k tomu, aby špinili na vlastnú krajinu? Čo ich motivuje? Ako je možné, že vôbec takí ľudia sú a odkiaľ sa zjavili? No, niekto by si možno pomyslel, že sú takí hlúpi a naivní. Nemá pravdu. Motivovať ťa na to, aby si zradil vlastnú krajinu, aby si zapredal vlastnú matku, vlastnú domovinu, špinil si do vlastného hniezda, ale hlavne likvidoval Slovensko ako také, môže byť len financie obrovského množstva, ktoré títo ľudia museli dostať za toto, čo robia. Neexistuje, aby toto niekto robil z vlastnej vôle a z vlastného presvedčenia. To, ako pán Baránek povedal, by museli byť totálne sprostí. Lenže oni sú totálne sprostí a navyše zapredaní. Takže asi tak. Pane inženýre, ja sa omlouvám, že vás teďkom preruším, ale my sme teďkom, nebo Jozef, co nám tady zajišťuje technický zázemí a ten videostream, který měl probíhat, tak zjistil, že
My jsme ten stream znovu nespustili proto, protože Facebook, jakmile se tam objevilo zřejmě vaše jméno, okamžitě to prostě dal pryč. Takže bohužel já se teda omlouvám, že ten videostream se nepovedl. Nicméně teď mi to tady Josef posílá jednu chybovou a výhružnou hlášku za druhou. To znamená, že ty sociální sítě vás totálně, ale totálně blokujou. Ty vás musí úplně nenávidět. Vezmite si, že já a Blaha jsme jediní dvaja politici na Slovensku, ktorí sme boli, ale že nie, že pozastavená nám činnosť, nie, že nejakým spôsobom obmedzená naša činnosť. My sme tam boli totálne, ale totálne vymazaní. Kvôli mne vznikla stránka Adolf Snehuliak, kde je dnes okolo 7600 až 7900 hejterov výlučne s falošnými profilmi na moju osobu. Čiže čokoľvek som ja dal na Facebooku, aj následne vyhotovené profily, v tom momente na každý môj profil bolo 7600 hejtov. Naraz. Viete, ale, čo to je? Ale môžem vám povedať, že robíte to dobre. Keďže protistrana robí takéto opatrenia, tak to vám dávajú normálne známku 1 za vašu prácu. Vezmite si, že kvôli mne som počul, Čaputová s Naďom išli osobne do Bruselu intervenovať za moje vypnutie. Ja som im rozbil totižto absolútne celú koncepciu z dogmu a niekoľko miliónov, desiatky až stoviek miliónov vložených na tú falošnú ideológiu ohľadom klímy, CO2, ochrany prírody a toho všetkého pod rúškom, čoho nás chceli pripraviť o naše územie a zmocniť sa našej vody. A toto, chlapci, sa podarilo človeku a pár náturistov, ktorí si povedali, že idú rozbiť hlavou múr. A nám sa to podarilo. Ja by som poprosil, aby sme to dovysvetlili poslucháčom, že my sme mali oneskorený začiatok a my sme tu úplne, že maturovali, že kde sme urobili chybu. A my sme chybu neurobili, oni nás proste vypli. Vy ste nakousl téma, pane inženýre, toho Green Dealu. A ja sa vás na ne trošku hloubkovie chci zeptat, protože díky vlastne odporu lidí vůči zejména zákazu tedy aut se spalovacími motory, tak se dostali do Evropského parlamentu v České republice teda minimálně lidé, kteří nejsou zrovna dvakrát důvěryhodní, ale co se toho Green Dealu týče, tak je to tak 3 neděle dozadu, kdy Evropský parlament odsouhlasil to nové, já to řeknu lidsky, kšeftování s emisními povolenkami od roku 2027. Nám v České republice to zvýší cenu benzínu zhruba o 10 až 13 korun na litr, takže my budeme daleko přes 2 eura, když to přepočítám, za litr pohonných hmot. Ať už je to benzín, nebo ať už je to nafta. Co vy říkáte na tuto situaci? Vidíte teďkon nějakou možnost změny v tomhletom směru, co se týče Evropské unie, a nebo to projde a pojede to v podstatě dál, tak jak to jelo do teďka? No, vysvětlím vám to zhruba takto. Toto bola jedna z príčin môjho vymazania z Facebooku. Mne ako prvé upozornenie prišlo, keď som zverejnil status s dôkazmi vedeckými potvrdenými totižto nositeľom Nobelovej ceny, kde bolo napísané, že táto sopka pri jej výbuchu vyprodukovala viacej CO2 ako všetka ľudská činnosť doteraz v rámci sveta. Uvedomujete si ten rozmer? Čiže mám pred sebou obrázok.
atmosfére je CO2 dnes kompletne zastúpené 0,04%. Dobre počúvajte. CO2 prirodzené v rámci, či už je to stopky, či už sú to proste tie výduchy, ktoré idú zo zeme, ktoré vypúšťajú sírany a všetky ostatné látky. Či už sú to močiare, či už sú to mokrade, rašeliniská, ropné vrtvy, čokoľvek, prirodzeného charakteru je 0,0384%. Dobre počúvate tie čísla? Ja som si to aj napísal. Áno, áno. A ľudská činnosť teraz, teraz sa podržte všetci, ľudská činnosť na produkcii CO2, a teraz sa podržte, celého sveta je 0,0016%. A teraz sa všetci posadte, Európska únia sa podieľa na produkcii toho 0,0384%, čiže pardon. Z 0,0016% vytvoreného človekom CO2 sa Európska únia podieľa 6-8%. Takže zhruba to sa nedá vyjadriť, ani keby sme sa tu matematicky na to hrali, keďže je to 0,0016, čo máme 16 000% je ľudská činnosť v rámci celého sveta. A z toho máme 8%, keď bereme tú hornú hranicu, je podiel Európskej únie voči Číne, Indii, Rusku a ostatných krajinách tretieho sveta, ktorí sa podielajú na ostatných percentách rádovo 92%. Čiže Európska únia 8% z 0,0016% svetovej produkcie človeka a ostatný svet 92% produkcie z 0,0016% človeka na Zemi produkcie CO2. A teraz mi povedzte, keď oni idú doslova a do písmena podoprieť menu ako takú, viete veľmi dobre, čo bolo písané na našich starých československých korunách. Bankovky sú krytí zlatem a ostatnými aktívy státní banky československé. A dneska chcú, aby bankovky, ktorí sú natlačené mŕte, nie sú krytí žiadnym zlatom, žiadnymi aktívami banky, žiadnym výsledkom národného hospodárstva, budú kryté emisiami, to znamená CO2, a toto chcú koho odrbať. Chápeme tento rozmer? Ano. Je to přesně tak, jak vy říkáte. Já se vás chci zeptat, pane inženýre, na té národní úrovni. Jo? A teď je jedno, jestli je to u vás na Slovensku nebo u nás v České republice. Kdy vy vidíte, že by mohl přijít ten zlom vlastně v myšlení a chování těch lidí, voličů, kteří by, jak se říká, praskli do stolu a začali konečně volit ty strany, které mají zdravý rozum, protože to, o čem my se tady bavíme, všechny ty ideologie, tak to je prostě, to se vymyká zdravýmu rozumu. Kdy vy vidíte ten zlom, kdy by lidé prostě už praskli do toho stolu a volili ty pronárodní konzervativní strany? Pozrite se, ten zlom u nás nastal už v tom októbri, dá sa povedať, 23. To, že sa nám podarilo vlastne národnú, kresťanskú a sociálnu vládu zostaviť. Problém je v tom, že u nás na Slovensku je to čiste národné spektrum strašne roztrieštené. Problém je aj v tom, že od 89. roku reprezentovala politická scéna národného, čiste národného spektra strašne skorumpovanú vládu a skorumpovaných politikov. To si nebudeme klamať.
Problém je aj v tom, že tu máme sociálnu demokraciu, ktorá vždy zázračným spôsobom sa pred voľbami začne tváriť národne. A problém je v tom, že tu máme strašne veľa národných aktivistov a zakladačov malých národných strán, ktorých zázračným spôsobom niekto motivuje, financuje, aby to národné spektrum rozvracali. Teraz si položme otázku. Prečo sa SNS klub zložený z národovcov, zložený z politikov, ktorí momentálne ťahajú parlament pol roka a všetky zákony, ktoré boli výlučne v prospech slovenského občana, na záchranu slovenského hospodárstva, respektíve na záchranu slovenského vidieka, momentálne predložené do parlamentu posledný pol rok, boli práve z dielne SNS. O tom si povedzme, prečo SNS, ktorá mala už vopred dohodu s ID frakciou, sa do toho parlamentu nemohla dostať. Prečo bolo zase postavených v rámci národného spektra tu niekoľko strán, ktoré mali rozobrať voličov národného spektra? Prečo Facebook vypol mňa, ktorý sa zaručil, že spraví všetko preto a dennodenne by bol videá natáčal proti Vojsíkovi, Viezdikovi a spol a poukazoval na to, že keď sa títo ľudia dostanú do parlamentu európskeho, tak budú špiniť do vlastného hniezda, vytvárať naše infringementy a upozorňovať na nedostatky našej legislatívy, ktoré nie sú ruka v ruke s legislatívou Európskej únie. Položme si otázku, prečo tieto strany Republike, Uhríkovi a spol dokázali nahnať najväčšiu sledovanosť práve v kampani na eurovoľby. Položme si otázku, prečo bol obmedzený totálne Dankov profil, profil SNS, dokonca povypínaný Instagram a podobné veci. Položme si otázku, kto a akým spôsobom motivuje metu. Prečo sociálne siete dokážu na reklamách, na účasti našich občanov zarábať ťažké milióny, vyvážať ich mimo republiku, nie sú zdanené a nie sú nejakým mediálnym zákonom určené im hranice, kto v nich má právo uzurgovať si, ktorý politik má právo na tých sociálnych sieťach vystupovať a ktorý nie. Trošku si zakonšpirujme, čo je následok toho, že národné spektrum voličov sa nevie zjednotiť na Slovensku a je účelovo rozkladané rôznymi pofidernými osobnosťami. Lebo keď sa dostali dvaja ľudia z republiky, a odpoviem to na plnú hubu a môžem si myslieť, kto chce a čo chce, ja by som v živote do toho parlamentu nešiel, tak ako som povedal, to by som bol aj dodržal, pretože ja som raz starosta, ja som raz poslanec Národnej rady a prišiel som robiť robitu do slovenskej politiky pevne verím, že sa môžem komukoľvek pozrieť do očí a ju robím. A jednoducho, prečo sa tam dostal Uhrík s Mazurekom, po ktorom neštekne ani pes, nebudú mať šancu sa dostať do frakcie ID, pretože boli označení a právoplatne odsúdení za fašistov, konkrétne Mazurek. A budete vidieť, ako sa to bude vyvíjať. Čiže niekomu vyhovovalo, že táto strana, pre nich bezvýznamná, zaručujúca, že zo Slovenska sa tam nedostane národná strana, ktorá by sa zapojila do frakcie ID. A budete vidieť, že to tak bude, že sa nezapoja do tej frakcie ID. Ešte s Uhríkom nemajú problém, a s Mazurkom majú totálny problém. Lebo komunikujeme s ním, vieme o tom. Čiže tu je strašne veľa záhadných okolností, že prečo sa udiali veci, ako sa udiali. Dobře, Martine, máš nejaký dotaz? Nebo? Ja by som sa k týmto eurovoľbám predsa len chcel opýtať. Je nastavené nejaké zrkadlo, ide sa niečo diať inak a lepšie, aby sme ako národní voliči vedeli, koho voliť. Aj keď sú tie voľby neskôr a v podstate jedni máme za nami, druhé sú pred nami, je tam dlhé obdobie, ale aké sú šance a aké sú procesy a veci, ktoré by sme išli zlepšiť, chceli zlepšiť a mali zlepšiť? No, my sme si v prvom rade po týchto voľbách uvedomili, že nemôžeme náhať veci na náhodu.
kampaň bola totálne odfláknutá, práca s ľuďmi bola totálne odfláknutá. Tým, že sme na kandidátke boli ľudia, ktorí sme deklarovali, že tam nepôjdeme, nedali sme nejakým spôsobom ľuďom na výber a toto sa musí zmeniť. Idem sa znovu postaviť na čelo Národnej koalície. Ideme urobiť kroky, ktorú Národnú koalíciu posunú úplne niekde inde a ideme ju založiť na serióznosti a hlavne na poriadnych štruktúrach, aké má Smer, aké má Hlas a jednoducho ideme to dostať do roviny, kde samotní ľudia si budú uvedomovať váhu politiky prenesenú až do najvyšších orgánov tohto štátu. Ak neurobíme to, že jednoducho tú stranu postavíme na pevné základy, na pevnú stranickú štruktúru, žiadna strana národná nemá šancu vyžiť. Pretože keby Smer nebol, mal pevnú štruktúru, pevnú členskú základňu a stabilných funkcionárov, ktorí boli v rámci regiónov absolútne zdatní svojej roboty, tak pri poklese z tých 18, predtým 32%, ešte stále majú kde klesať. Ale si predstavte, že strana, ktorá získala vo voľbách 5,6, by klesla o 5, 10, 15%. Tak by skrátka neexistovala. A toto si dovoliť nemôžeme. Čiže skutočne treba tu zabojovať o národný hlas. Áno, áno. Môžem otázku? No. Aké vysvetlenie máš k prepadu obrovskému strany Hlas? Prepad obrovský strane Hlas je, že Hlas prišiel o lídra. Či chceme, či nechceme, na Slovensku je politika lídrov. Či chceme, nechceme, sú to výrazné osobnosti, ktoré skrátka vedú strany. A myslím si, že tým, že predseda strany tesne pred voľbami sa sústredil na kampaň prezidentskú, celá strana, tak ako aj SNS, opomenula kampaň do európskych volieb, ktorú naopak Smer nepocenil, respektíve ľudia išli na istotu a radšej volili voliči Smeru, teda voliči Hlasu a SNS, radšej Smer, aby vytvorili blokádu proti voličom PS. Pretože si boli jednoducho vedomí toho, že to málo, ktoré chodí k voľbám, aj to teraz sme mali rekordnú účasť, lebo si to veľa ľudí uvedomilo, že musia zabrániť vstupu čo najväčšieho počtu PSákov do bruselského parlamentu. Toto je proste logika. A ešte mi skús povedať tvoj názor na to, kde tá republika nazbierala tie percentá. No tým, že my sme im neposkytli voliča, teda voličovým sme neposkytli možnosť, pretože každý sme tam deklarovali, že tam nepôjdeme. Čiže nemali sme vaše chyby. Využili naše chyby. A te, uvedomte si jednu vec, čo urobili. Urobili presne to, čo urobilo SNS pred parlamentnými voľbami a nazbieralo na svoju kandidátku republika občianskych aktivistov výrazných na sociálnych sieťach. Či to bol Kamenský, Rostas, Belousová, Slota a podobne. A takže si vezmite, že de facto otázku. Z republiky de facto dve osobnosti dostali tie hlasy. No ostatní všetko ostatní tam hviezdili tie osobnosti, ktoré nabrali na kandidátku. Nech si každý spraví analýzu toho. A čo si myslíš, tieto osobnosti, ktoré im vlastne nahnali voličov, ako dopadnú? Vieš čo, ako nemám ani kryštáľovú guľu a nemám ani nejakým spôsobom tendenciu predikovať toto dopredu. Ani ma to nezaujíma, poviem pravdu. Áno, ale v podstate tú smotanu zlízol Mazurek s Uhrikom. Bol by som vsadil milión. Tak aspoň vieš, kam som pozrite sa, smeroval tú otázku. Uhrikovi išlo v prvom rade o to, aby mal doživotnú rentu 4800 eur mesačne, čo sa mu splnilo, ak mu pán Boh pomáha. Pekne. Takže viete, naša chyba bola, poviem vám pravdu, a dnes to aj vidím,
že sme sa nedali na spoločnú kandidátku všetci. Mm-hmm. A jednoducho by sme neboli vytreli tomu PS-ku nejakým spôsobom zrak. Ale bohužiaľ, viete, po bitke je každý generál múdry. Jasné, ale... Takže už dnes viem, že treba formovať mladých, šikovných, vysoko odborne zdatných do budúcich parlamentných voľbách v rámci Bruselu. A takisto viem, že dnes treba postaviť pevné štruktúry, pevnej pronárodnej, prosociálnej, prokresťanskej strany, ale hlavne strany proslovenskej, kde jednoducho nebude žiaden šovinizmus, žiaden nacionalizmus, žiadna individualita, ale budú to osobnosti, ktorým skutočne pôjde o osud Slovenska a o jeho záchranu. A jeho suverenitu a jeho jasné a pevné miesto v strede Európy, a teraz to myslím fyzicky v strede Európy. Nie v strede Európskej únie. Ja podobné drísty na pevné jadro Európskej únie neverím. Takže čo sa týka tohto, my musíme stáť pevne nohami na zemi, poučení dejinami, že ak sa sami o seba nepostaráme, tak nás každý len nejakým spôsobom oklame, využije, zneužije, použije. Okradne. A toto musí byť naše moto. Zosilnieť v rámci infraštruktúry, využiť strategickú polohu, využiť to, že sme agrárno-lesnícka podstata, to znamená potravinová sebestačnosť, znova naštartovať družstva na Slovensku, osamostatnica v chove ošípaných, hovädzieho dobytka, mliečných výrobkov, konzervárni a všetko, čo s tým súvisí. A začať budovaním armády typu Švajčiarska, to znamená domobrany a ochrany vlastných hraníc. Pane inžiniere, my máme pomalu první hodinu našeho povídání za sebou. To s váma to teda utíká strašně rychle. Já bych teďkon, protože my děláme v těch dvouhodinových vysíláních vždycky 15-minutovou přestávku, tak já bych vás poprosil jenom si vypnout u Skypeu mikrofon, ale neodpojovat se. A po té přestávce bych s váma rád pokračoval ještě na téma například Ukrajina, protože to je téma, který je hodně žhavý. Potom bych se rád vrátil k té ID frakci a k blokační menšině a ještě bych měl pak další doplňující dotazy, jestli s tím takhle souhlasíte. Není problém. Dobře. Takže pane inženýre, za 15 minut se s vámi budu těšit, stejně tak jako s našimi posluchači, naslyšenou, a jenom vás poprosím tedy stlumit ten mikrofon a za 15 minut, jak říkám, tak se těšíme. A já se těším, zatiaľ. Děkuji. Tak, ještě chvilinku tady. Tak, teď bychom se měli slyšet všichni v pořádku. Ještě jednou pěkný dobrý večer našim posluchačům a hlavně vám, pane inženýre. Dobrý večer, prajem. Tak, doufám, že se slyšíme. Martine, to taky přeju ještě jednou dobrý večer. No, dobrý večer. Dneska je to opravdu hodně divoký vysílání, protože to, co byste nám, pane inženýre, způsobil ve vysílání, to se nepovedlo ještě opravdu nikomu. Jo, to je... Takový úvodky, to jsme tady opravdu ještě neměli. Tak, já než se začnu pokládat otázky, tak se zeptám znova Martina, jestli ty ještě chceš něco doplnit, nebo se ještě něco zeptat. No já bych som premostil tú tému na Green Deal, keďže už z minulých relácií viem, že ty si Zdeněk odborník v tejto téme a pán inžinier je takisto, tak bude to téma veľmi atraktívna pre poslucháčov. To bola otázka na mňa? Nebo... No, odovzdávam ti slovo, no. Jo. No, co se týče těch Green Dealů, například toho programu Fit for 55, co se týče právě, jak jsme zmiňovali, ty spalovací motory, ten zákaz,
norma Euro 7 a podobný nesmysly. Na tohle si myslím už dobře relativně odpověděl pan inženýr, protože tam skutečně nejde o nic jiného, než o to kšeftování s těmi emisními povolenkami, v podstatě o to odrbat lidi o peníze zvyšováním různých daní napojených na tu zelenou politiku a podobně. Co jsem ale ještě k tomu chtěl dodat, tak v souvislosti s tou mezinárodní politikou nebo s tou evropskou politikou, tak proti Green Dealu se samozřejmě staví ta frakce ID, kde je Marine Le Penová z Francie, kde je FPO z Rakouska například, Wilders z Holandska. Od nás teda se tam bohužel dostal teďkon jenom jeden poslanec do té ID frakce za SPD, Ivan David a další. A teď je otázka, a tím bych se zase chtěl obrátit právě tady zpátky na pana inženýra. ID frakce k tomu, aby vůbec něčeho dosáhla v tom Evropském parlamentu, tak potřebuje takzvanou blokační menšinu. A podle toho, jak by teďkon měly být ty frakce poskládané, tak zatím tu blokační menšinu není schopná vytvořit, protože Meloni, tak ta zůstává ve frakci EKR, poněvadž ve frakci konzervativců, poněvadž podporuje Ursulu von der Leyen, k tý se taky dostaneme, a AFD, tak ta díky europoslanci Kráchovi z ID frakce vyletěla, protože Krách nejenom, že měl ty naprosto nevkusné řeči o SS jednotkách pro italské noviny, ale on tam ještě obcházel vině té frakce další poslance, europoslance, a přesvědčoval je o tom, že on vytvoří novou frakci, která v podstatě bude odtržena od ID a chtěl nad ní, tak říkajíc, převzít moc. Protože tam bohužel šlo z jeho strany o mocenský boj. A pane inženýre, pokud se ta menšina blokační nevytvoří, jak teda vidíte to pokračování Evropy dál, a prosím zmiňte tam i vaši prognózu o novém složení eventuálním Evropské komise a jestli bude tedy znovu zvolená Ursula von der Leyen jakožto předsedkyně, a nebo jestli to vidíte trochu jinak. Vzhľadom k tomu, že vlastne väčšina konzervatívnych strán vo väčšine členských štátov Európskej únie vyhrala, tak v konečnom dôsledku nejaká minimálna nádej na reformu Európskej únie tu je. Aj keď sa obávam jednej veci, čo mám odsledované už dávno, mám obavu, či vôbec Európska únia je ešte schopná nejakej reformy. Podľa mňa už Európsku úniu dávno obsadili technokrati, zapečení eurokomisári, ktorí za neskutočné pre občanov Európskej únie a pre slovenského občana absolútne neskutočne nepredstaviteľné peniaze, ktoré zarábajú títo ľudia, jednoducho už diktujú politiku, ktorá zastupuje, bohužiaľ, všetkých iných lenie občanov Európskej únie. V prvom rade si treba uvedomiť vplyv Ameriky, respektíve USA, na Európsku úniu. My sme vstupovali do Európskej únie do spoločenstva štátov, ktorí si mali hospodársko-ekonomicky navzájom pomáhať, supľovať v rámci zdravého rozumu jednotlivé druhy výroby, výrobkov, možnosti v rámci vedeckého sveta, v rámci energetiky, čiže niečo obdobné, ako niekedy fungovala Varšavská zmluva. Dnes sme svedkami toho,
že zvrátenosť západného sveta, respektíve zvrátenosť niekoho v pozadí, ktorý sleduje výlučne, ale absolútne výlučne ekonomické, respektíve mocenské záujmy, zvrátil Európsku úniu na celok, ktorý začal byť väzením národných štátov a momentálne je to cintorínom národných štátov, pretože keď sa dneska dokáže rozprávať v takomto spoločenstve, ktoré z ekonomicko-hospodárskej podstaty sa pretvorilo na ideovo-politickú podstatu a dokáže tu niekto rozprávať o určovanie práva rozhodovacieho nejakou kvalifikovanou väčšinou, respektíve zrušenia práva veta a obdobnými nezmyslami, ktoré by totálne diskvalifikovali na rozhodovaní, respektíve podielaní sa rozhodovania moci v Európskej únii malé štáty a štáty východnej Európy, takzvaného Ostbloku, respektíve krajín obyvateľov treťotriedných, za čo nás stále považujú, lebo nikto ma nepresvedčil v rámci existencie Európskej únie, že by tomu bolo inak. Dospeli sme do stavu, že ak Európsku úniu nebude možné nejakým spôsobom rekonštruovať, dostaneme sa do stavu, že skutočne bude zrušené právo veta, že skutočne bude hrať príjm rozhodovacích kompetencií štátov, ako sú Nemecko, Taliansko, Francúzsko. Zabudnite na to, že by Slovensko dokázalo akýkoľvek svoj záujem obhájiť. A potom sa už začneme vážne zaoberať tým, či z hľadiska zotrvania Európskej únii bude otázka života Slovenska, respektíve jeho existenčný debakel. Pretože nikto, podotýkam ešte raz, nikto z anglosaského sveta nebude mať záujem na tom, aby existovalo vôbec nejaké Slovensko. Takže toto je u mňa na prvom mieste. A môže mi tu predostierať medové motúzy okolo sa, kto chce a ako chce. Na toto bola založená aj ID frakcia, aby v prvom rade boli kultúrne, spoločenské, historické, konzervatívne hodnoty národných štátov jednotlivých v rámci spojenia do Európskej únie boli zachované, právo veta, hospodársko-ekonomické vzájomné pomoci a nie tento ideopolitický bordel a cirkus poznamenaný 72 rodami a obdobnými nezmyslami typu Green Deal, typu 45, či ako to nazývajú, neviem po anglicky, chvala Pánu Bohu, ani sa nechystám vedieť. Skrátka, toto, čo nám predostierajú a čo choré mysle docentov, ktorí majú urobenú prácu na vplyve populácie mravcov na TTP porasty a im obdobným, skrátka presadzujú v Európskej únii. Pre mňa je zarážajúce, kde medzi 705 poslancami môže byť podpredseda parlamentu človek ako Šimečka alebo Hojsík. Ľudia, ktorých tu na Slovensku by ani len neopľuli. Neviem pochopiť, či neexistujú v rámci Európskej únie iné osobnosti s veľkým O po odbornej stránke, osobnostnej, vedomostnej, ale hlavne ľudskej. Pretože som bol svedkom x debát, kde týmto ľuďom nevadí, že ľudí na dedinách napádajú medvede, likvidujú ich vlastníctvo, obmedzujú ich v ich životoch, ich životnom štýle, v ich hospodárení, likvidujú naše chovy, naše včelstvá, ale hlavne, čo im nevadí, že tie medvede ubližujú ľuďom, mrzačia ich a zabíjajú. A toto už neviem, akým spôsobom sa dá zvýrazniť, že im na ľudskom živote nezávisí. A sú schopní obetovať hospodárstvo, energetiku, ekonomiku Slovenska pod tými chorým balastom toho Green Dealu, tej klímy, toho CO2,
a toho všetkého, čo nedokážu oponovať. A teraz sa poďme na to pozrieť z iného hľadiska. V tých televíznych debatách, keď som sedel s týmito pánmi a začal som argumentovať spôsobom typu, aj my sme za zachovanie životného prostredia. Aj my sme za zachovanie prírody ako takej. Aj my sme za záchranu našej čistej vody, nášho prirodzeného životného prostredia, v ktorom sa nachádzame, ktoré budujeme, a Slovensko sa môže popíšiť najrôznorodejšou flórou a faunou, ktorú nám môže zavidieť celá Európa, najväčším obsahom lesov v rámci krajiny, kde 4% ročne rastie naša lesnatosť, pretože nám zarastajú lúky a pasienky. A teraz si vezmime, keď som im navrhoval, poďme spoločne budovať našu prírodu, poďme spoločne zachrániť svet, tým, že budeme tlačiť na výrobcov bielej techniky, že budeme tlačiť na výrobcov automobilov, že budeme tlačiť na celkovo priemysel, aby sa vyrábali výrobky, ktoré využívajú najmodernejšie technológie a materiály, aby bolo stačilo človeku kúpiť v živote jednu pračku, jeden televízor, jeden sporák, jeden automobil. A poďme touto cestou, pretože dneska všetci veľmi dobre vieme, že sme technicky, technologicky a hlavne kapacitne schopní uspokojiť každého občana výrobkom, ktorý by bol schopný bez jeho poruchy používať do konca života. Uvedomte si, že dnes máme na to materiály, dnes máme na to výpočtovú techniku, dnes máme na to technológiu a patenty, kde dokážeme produkovať zelenú energiu a kde jednoducho vieme byť skutočne k tej prírode maximálne šetrní. Ale určite to nie sú elektromobily, kde na výrobu jednej batérie musíme prevrátiť hore nohami 250 tón zeminy v krajinách tretieho sveta a väčšinou to robia deti, kde tie batérie následne nedokážeme recyklovať, kde tie automobily sa stávajú nepredajnými z titulu vysokej trhovej ceny a tým, že batéria samotná o sebe tvorí 3/4 nadobúdacej ceny vozidla, kde pri havárii a akomkoľvek poškodení batérie sa dostávame do stavu nepoužiteľnosti toho vozidla, nepredajnosti totálky, nepredajnosti havarovaného vozidla a nepredajnosti vozidla, ktorého kapacita batérie skončí. Pretože vieme veľmi dobre, že kapacita batérie je udržateľná len v rámci niekoľko tisíc cyklov nabitia. Pýtam sa, kde tie automobily ideme uskladňovať. Pýtam sa, čo ideme robiť s materiálmi, ktoré nie sme schopní recyklovať. Pýtam sa, akým spôsobom, ako dlho nám bude trvať, aby sme vo všetkých krajinách Európy, keďže do 2035 sme sa zaviazali zlikvidovať výrobu spaľovacích motorov, ideme vyprofilovať, navrhnúť a zostrojiť takú sieť elektrifikácií v rámci krajín Európskej únie, ktorá by vydržala nabíjanie elektromobilov v každej domácnosti aj o počte dvoch. Položme si otázku, akým spôsobom budeme kompenzovať nadobúdacie ceny elektromobilov, kde veľmi dobre vieme, že rádovo od 5 do 10 tisíc eur je tam rozdiel v cene auta so spaľovacím motorom a elektromobil. Pýtam sa, akým spôsobom ideme sa šetrne postaviť k životnému prostrediu, keď uhlíková stopa pri výrobe, recyklácii a následne uskladnenia nerecyklovateľných častí elektromobilu je 1,75 násobok uhlíkovej stopy auta s dízlovým motorom. To znamená,
že elektrické auto nám vykazuje 1,75 násobok vyššej uhlíkovej stopy, ako má auto so spaľovacím motorom. Každý tu sme dole hlavou kolísaní. Že nevidíme, že je to jen jeden špinavý megapodvod, kde jedna, by som povedal, pofidérne deklarovaná skutočnosť má nahradiť doterajšie autá so spaľovacími motormi. Prečo netlačíme na prvovýrobcov akéhokoľvek výrobku, aby ten výrobok bol možný nejakým spôsobom opraviť, nejakým spôsobom vymeniť skupinu alebo celkovo akúkoľvek súčiastku, aby bol používateľný do konca života? Prečo nešetríme suroviny zeme, ktoré od rána do večera len deklarujú v každom médiu, že ich je nedostatok? Prečo nejakým iným spôsobom nepristúpime k výrobu energie, keď dneska vieme, že najzelenšia energia je energia z jadra? Keď dneska vieme, že je tu Thorov cyklus, ktorý dokáže využívať zhorené, alebo respektíve povedané vyhorené palivo z jadrových elektrární. A dokážeme ho, dá sa povedať, skoro 100% recyklovať v Thorovom cykle. To znamená vyrobiť znova z neho energiu, znova z neho teplo a všetko, čo sa dá vyrobiť z takéhoto materiálu. Toto tu už máme. Pýtam sa, ako môže vzniknúť nezmysel typu, že v Nemecku si povypínajú všetky jadrové elektrárne a prejdú znova na uhlie. Pýtam sa, prečo premávajú lode, ktoré prevážajú kontajnery v rámci oceánov, kde dve z týchto lodí vyprodukujú viacej CO2 ako všetky autá sveta v priebehu roka. Potom si kladiem otázku. Prečo nemohol k nám prúdiť naďalej z Ruska plyn rúrami, ktoré boli dávno vybudované, kde Slovensko zarábalo stovky miliónov na prechode tohto plynu do štátov Európskej únie, kde jeho cena pre Slovákov bola pomaly 6-násobne nižšia, ako bude cena plynu toho istého ruského plynu, ktorý sa odvezie iným spôsobom do iných krajín, kde sa skvapalní a dovezie naspäť na Slovensko. Akýkoľvek takéto nezmysly, ktoré dokážu mi vyvrátiť, som schopný akceptovať. Ešte nikto mi ich nedokázal vyvrátiť. A keď prídem s týmito dvomi pánmi, s Hojsikom a Viesikom, do ktorejkoľvek relácii začne mi klásť tieto otázky, tak prídeme k tomu, že sú neschopní na ne odpovedať. Já, než dám slovo Martinovi, tak jenom vám odpovím na jednu z těch otázek, kterou jste pokládal, a ta se týká Německa. Proč si Německo vyplo jaderní elektrárny? Ta odpověď je ryze politická a je velice jednoduchá, protože se to propálilo v Bundestagu. Robert Habeck, jakožto ministr hospodářství německý, tak má samozřejmě pod sebou spoustu tajemníků, státních tajemníků, kteří to ministerstvo řídí. A jedním z nich je pan Greichen, který, jak se provalilo, tak je napojený na neziskovou organizaci Agora Energiewende AG, která je pod přímou kontrolou, zkuste hádat koho, BlackRocku. A právě Greichen a tato neziskovka připravili materiály pro pana Roberta Habecka, jak je to skvělé, když se ty jaderné elektrárny vypnou. No a protože mu zatajili určité informace, tak samozřejmě Robert Habeck, který tedy povoláním je spisovatel knih pro děti, tedy pohádkář, tak ty jaderné elektrárny nechal povypínat. Takže to je odpověď částečně tedy na jeden z vašich dotazů, a teď předám slovo Martinovi. Čiže můžem to trošku zhrnout, hej? Můžete, jasné. Na základě dezinformácie jedného vola z
spôsobil škodu Nemecku rádovo v miliardách eur. Dobre, som to pochopil? Pochopil ste to, pán inžiniere, naprosto. Lebo viete, ja som strašne kontroverzný práve v tom, že pomenúvam veci pravými menami. Áno. Lebo iné mi z toho nevychádza, bohužiaľ. Dobře, Martine? No, ja by som sa vrátil k tomu plynu, ktorý sa vozí z Ruska, respektíve už nevozí. A tam by som dal úplne ľahkú odpoveď na tú otázku, prečo sa to deje tak, ako sa to deje. A tou odpovede sú peniaze. Ale peniaze, ktoré idú do vrecák nie slovenských. Takže to je jedna odpoveď na tých vašich veľa otázok, ktoré naozaj majú zmysel sa pýtať a bolo by úplne fajn, keby ľudia nad nimi začali minimálne rozmýšľať. Lebo pokiaľ tí ľudia sledujú iba mainstream a nechajú si nadiktovať tú pravdu, tak sa dostaneme iba do čiernych čísel. Ale ako náhle ľudia, bežní ľudia a väčšinoví ľudia začnú si sami klásť tieto otázky, tak logika veci ich musí doviesť k tomu, že to sú fakt sprostosti. Trošku ťa tu musím ale usmerniť. Dobre, veľmi budem rád. Lebo poviem ti aj jednu vec, na čo som prišiel. Predstav si, že si tak bohatý človek, ktorý nepozná hodnotu peňazí, pretože si ich tlačíš. Áno. To sú ľudia, ktorí proste tento svet ovládajú, respektíve na naše veľké udivenie ho vlastnia. Aj s nami. Lebo je pravda, ja už dneska verím tomu, že skutočne každý štát má svoju hodnotu udávanú počtom obyvateľov, tým pádom počtom zárobkových, by som povedal, bytostí pre procesy, ktoré sú nastavené, aby im napchávali vrecka. Čiže človek, ktorý ráno vstane, umýjú mu oči, zuby, nos a všetko, čo súvisí so všetkými dutinami, naložia ho do drahého auta, predtým ho samozrejme nachovajú tými najšpičkovejšími potravinami a najkvalitnejšími a vyprodukovanými absolútne čiste, lebo títo blázni veria všetkému, čo ho počujú. Odvezú ho do toho najbohatšieho klubu, kde fajčí najdrahšie cigary a pije najkvalitnejší rum a od rana do večera nič iné nerobia, len rozmýšľajú, ako idú s nami s prepáčením vypiecť. A títo ľudia, a vži sa teraz do ich mozgov a do ich spôsobu uvažovania. Všetko, čo je na tomto svete, je postavené tak, aby im plnilo vrecká. Hovoríme aj o mainstreame ako takom. Či je v printovej podobe, internetovej, rozhlasovej, televíznej. Súhlasíte so mnou, hej? Úplne áno. No. V dnešnej situácii, kedy nás mainstream totálne sklamal, ale totálne sklamal. A zhruba, keď to tak rátam dozadu 5 rokov, možno 7, sa začal vyvíjať alternatívny mediálny priestor. Väčšinou printový, následne ho nahradil internetový. Stále súhlasíte? Áno. A vy si myslíte, že tí ľudia, ktorých som vám opísal, sa vzdali myšlienky tej časti populácie, ktoré si nedá vymývať mozky tým mainstreamovým priestorom, že oni opustili tú časť obyvateľstva, ktorá absolútne prešla na alternatívu? Položili ste si niekedy otázku, prečo vôbec dovolili vzniku alternatívy? Prečo by sa vzdali myšlienky stratiť svoje zárobkovočinné osoby v rámci alternatívy? A prečo práve by nevymysleli spôsob,
ako prostredníctvo alternatívy predať isté myšlienky tej skupine ľudí, ktorá sa im vypla spod kontroly a začali ignorovať mainstream. Má to zatiaľ logiku? Áno. Včera som čítal článok, ako istí japonskí politici, dokonca bývalý predseda vlády, tvrdil o tom, akým výrazným spôsobom zasiahla do jeho zdravia a do zdravia väčšiny jeho súputníkov v rámci jeho vlády očkovacia lotéria a celé to, lebo to je lotéria, hej, že do nás pichli experimentálnu vakcínu a skrátka tí, čo si ju dali do seba, teraz momentálne na ňu doplácajú. Nehovoriac o tom, že mnoho tých dávok bolo placebo, preto, aby vytvorili dojem polemizovania o tejto možnosti. On tam deklaroval, že proti ľudstvu bolo jedno obrovské sprisahanie. A už keď to povie Japonec, ktorý je tak konzervatívny, aby som povedal tak úzkoprsý na vyjadrenia, že už to skrátka asi niečo nie je v poriadku. Potom prišiel s ďalšou vecou, že prečo sa hromadne nepoužíval proti tomu Invermectin, ktorý zaberal. Zaregistrovali ste to? Určite áno, ja som ho sám použil. A Ivermectin ma vyliečil dvakrát. Áno. No. A dnes som sa dozvedel, že tá vakcína pôsobila vo svojej podstate a čo zistil aj u nás doktor Kotlár, že Mikas dal vymazať všetky štatistiky, ktoré spôsobovali, že by sme videli, koľko žien potratilo na základe vakcinácie na Slovensku a hlavne, koľko žien sa stalo neplodnými. Dnes som sa dočítal, že tú druhú časť populácie, ktorá sa uchýlila k Invermectinu, vo svojej podstate sa snažili Invermectinom sterilizovať. Pretože jedným z vedľajších účinkom Invermectinu je neplodnosť. A tu máme presne vysvetlené na jednom z prípadov, kedy aj alternatíva pomôže nastoľovania nového svetového poriadku a všetkého, čo je za tým ukryté. Pokiaľ neveríte vlastnému rozumu, vlastnými skúsenosťami, tomu, na čo si môžete siahnuť, je pre mňa neuveriteľné a všetko je pre mňa možné. Verím len tomu, čo sa stane, na čo si môžem siahnuť, čo si môžem odskúšať a čo si môžem na 100% overiť. Ak začneme rozmýšľať týmto spôsobom, tak sa dokážeme ako ľudia zachrániť. Dobře, nám se tady pomalu blíží konec vysílání. To strašně rychle utíká. Já tady mám pro vás jeden vzkaz. Krásný večer přeji vám, pánové. Až teď jsem zjistila, že je na hostem vzácný host zo Slovenska, milý Rudko. Nestihla jsem začátek pořadu, ale nemusím vědět, o čem jsi mluvil, protože ty jsi roky stejný. Stejný názor a bojuješ jako lev. Ano, tak to vypadá. Vlastenec bojovník, z konspirátora pan minister. Všichni víme, že jsi byl zvolen legitimně, byl jsi volen lidmi Slovenska a nikdo jiný si takový post nezaslouží. Pánové, zdar a sílu do dalších dní, Katarína Benko. Já zdravím Katarínu Benko taky. Děkuju za zprávu. A, děkuji velmi pěkně a já. Jestli můžu, tak jo, to mi píše jenom Ruda, že jsem byl chvilku blbě slyšet, to je dobrý. Progresivní liberál je člověk, který obětuje tvůj život za svoje hodnoty. To přišla nějaká SMS-ka, která je nepodepsaná a já s tím naprosto souhlasím. Martine? Ano. No, nevím, kolko ještě máme času. Máme přesně 5 minut. Uha. Tak,
Ja si myslím, že pána inžiniera Huliaka budeme musieť zavolať znova do relácie. Zcela rozhodne. Lebo za prvé úvod relácie nám nevyšiel, lebo nás hackli, vypli a na nás zaútočili. A tým pádom sme nemohli úplne vyčerpať všetky témy. Takže ja by som odkázal našim poslucháčom, že pokiaľ ich bavila táto relácia, tak jednoznačne urobíme jej pokračovanie. Tak to zcela rozhodne. To zcela rozhodne a už veľmi brzo, protože, jak říká Martin, ja som takovejhle útok, vysloveně útok, opravdu ještě v kariéře studia Berlín od té doby, co ho mám, nezažil. A je vidět, že se opravdu hodně snaží, jenomže my ty cesty máme. A ty, co nemáme, tak si uděláme. Takže já by som sa touto cestou rozlúčil. Chcem veľmi pekne poďakovať pánovi inžinierovi Huliakovi, že sa zúčastnil tohto našho vysielania a prajem veľa šťastia, krásnych dní a teším sa na ďalšie vysielanie. A ja ďakujem, prajem všetkým krásny večer a som milé prekvapený, ako nám ubehol čas a pevne verím, že sa budeme určite ešte počuť. Pane inženýre, já vám taky moc krát děkuju za to, že jste si udělal čas. Mrzí mě ty počáteční problémy, ale opravdu za ně tentokrát nemůžeme my. A já se budu určitě těšit na další vysílání s vámi, protože ta debata, ta diskuze je strašně živá a strašně rychle to utíká. A hlavně je o ní velký zájem. A to nejen ze strany tedy našich posluchačů nebo lidí, kteří mají stejné nebo podobné politické názory, ale zejména té protistrany, což si myslím, že je ještě důležitější. A Martine, to bych chci poděkovat, že jsi udělal na dnešek nebo pro dnešek taky čas na vysílání a pánové, opravdu vám oběma moc krát děkuju. Pěkný večer. Pěkný večer. Tak jo, pěkný večer. Já se loučím s panem inženýrem. A Martine, co říkáš na to dnešní vysílání? Ještě máme tak minutu a půl. No, já mám celkom adrenalin. Ty vysílání, které jsme mávali předtím, byly v také jakože mírovej, kludnej, pokojnej atmosfére, ale já mám teraz až také bušenie srdca, že vlastne protivník tu visí vo vzduchu. Ale úplne, no. Ja to tak cítim, normálne takú tú energiu, že vlastne dostali sme sa do úplného súboja titánov. A pokiaľ nás ten protivník počúva, tak mu odkazujem, že my sa nebojíme, my ideme a my budeme robiť všetko preto, aby sme zvíťazili. Áno. Tak, to byla poslední slova pro dnešní vysílání od Martina Benka, mého milého kolegy z Bratislavy. Vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím. Přeji vám krásný a příjemný zbytek dnešního večera a budu se s vámi opět těšit ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan opět naslyšenou. Takže pěkný, dobrý večer.